Rautekov manéver. Ideálne je si toho pacienta posunúť dopredu trošku, aby sme mali ľahší prístup, hej? Ak sme viacerí, je dobre, ja sa budem tváriť teraz, že som sám. Ideme vyťahovať. Teraz žiadna komunikácia, nič, iba vyslovene o tej hladine. Čiže jednu ruku strčím sem, druhú ruku strčím sem, otočím si ju na seba a ťahám ju z auta. Dobre? Naspäť? No. Ešte raz. Jedna ruka pod jednu pazuchu, druhá ruka pod druhú pazuchu, na seba otočím. Je to jasné? Dobre, môžete sa vyskúšať. Sme dvaja, hej? On je pri vedomí, ale sťažuje si, že má bolestivosť, teda, že má, tam 2 na 3, že má poruchy citlivosti dolných končatín a že nimi nevie pohnúť. To znamená, ideme ho vyťahovať šetrne. No. Poď ty ho chytíš rautekom. No a teraz keby som ja mu budem fixovať hlavu najprv, hej? No je správne. Tak. Ty si ho pomaly chytíš rautekom. A ideme pomaličky vonku. A budeš si ho opierať do seba. Pozor na hlavu. A ideme. Tak. Super. A dali by sme ho na zem potom. Pomaly by sme ho púšťali. Tak. Tak držíš, nie? Dobre. A on drží stále. Stále drží. Tak. To je... Jeden do auta, poďme. Jeden fixuje krk, ďalší ťahá rauteka. Poď, rautek traja. Najbezpečnejší. Dá to deku na zem? No potom poď, vy len robte. Ťahaj pekne. Aha, ešte no. Dobre? Nohy, hej? Nohy. Si to úplne zafixoval aj s osankou. Dobre, to je variant rautekovho, kedy sa držia už aj nohy a fakt je všetko fixované, čo sa dá. No, toto.